Riadiaca jednotka Hunter X2. Evolučne táto riadiaca jednotka vychádza z modelu X-Core, preto základné funkcie a programovanie, ktoré si ukážeme v tomto videu, sú identické aj pre riadiacu jednotku Hunter X-Core. Jednotku si oživíme. Základnou časťou pre programovanie a nastavovanie funkcií je táto časť riadiacej jednotky, kde volíme jednotlivé funkcie. Pre zmenu parametrov používame tieto 4 tlačítka, ktorým buď zvyšujeme daný parameter, znižujeme daný parameter, posúvame sa dopredu, dozadu, prípadne meníme program. Jednotka obsahuje 3 programy, Ačko, Bčko, Cčko. Je to ako keby ste mali 3 úplne nezávislé riadiace jednotky v jednej. Základné nastavenie riadiacej jednotky sa začína nastavením dátumu a času, date and time. Ako prvé sa nám rozblíka aktuálny rok, ktorý v tomto prípade je 2022, čiže tlačidlami mínus alebo plus si nastavíme aktuálny rok. Posunieme sa ďalej, pretože nenastavujeme tu len rok, ale nastavujeme tu aj ďalšie funkcie, čiže stlačíme tlačítko ďalej. Zobrazila sa nám tu malá ikonka 1 až 12, čo symbolizuje mesiace, čiže momentálne tá blikajúca hodnota nás symbolizuje mesiace. Aktuálny mesiac si nastavíme povedzme február. Posunieme sa znova ďalej. Zmenila sa nám tam ikonka, je tam 1 až 31, čo symbolizujú dni v mesiaci. Nastavíme aktuálny deň v mesiaci, napríklad 11. februára. Automaticky nám tu zobrazuje aktuálny deň v týždni v danom roku. Posunieme sa znova ďalej a tu už nastavujeme blikajúcu hodnotu. V tomto prípade vieme nastaviť buď 12-hodinový alebo 24-hodinový režim. Ale vieme používať aj 12-hodinový režim. V takom prípade nám jednotka signalizuje, či je daný zobrazený čas v dopoludnejších alebo popoludnejších hodinách, alebo 24-hodinový režim. Ponecháme 24-hodinový režim a prepneme sa ďalej, aby sme nastavili aktuálny čas. Rozblikajú sa nám hodiny. Aktuálne blikajúci parameter dokážeme meniť znova plusom, mínusom. Je to veľmi jednoduché, veľmi rýchle. Môžeme si nastaviť povedzme 8 hodín. Posunieme sa ďalej na minúty, aby sme to zaokrúhlili 30 minút. A znova sa posunieme ďalej a tu vidíme, že sa dostávame znova k nastaveniu aktuálneho roka. Ďalšou z funkcií je nastavenie štartovacích časov alebo start times. Tu nám signalizuje program A a prvý štartovací čas. Vidíme, že je vypnutý. Nastavíme tam štartovací čas, to znamená čas, kedy má riadiaca jednotka spustiť daný program pre závlahu trávnika napríklad. Môžeme to dať napríklad, znova meníme plusom, mínusom na 6 hodinu ráno. Znova sa vieme posúvať nextom ďalej, dostaneme sa v programe A na druhý štartovací čas. Pozor, nemýlme si to so sekciami, nie sú to sekcie, je to druhý štartovací čas v poradí, ten je vypnutý. Celkovo tu máme 4 štartovacie časy počas dňa. Vo väčšine prípadov na štandardný trávnik nám postačuje jeden štartovací čas. Prepneme sa ďalej na funkciu runtimes, to znamená doba chodu jednotlivých sekcií. Tu už nastavujeme jednotlivé sekcie, to znamená, že v programe A tá jednotka nám v tejto chvíli symbolizuje prvú sekciu, alebo sekciu číslo 1. Dobu chodu nastavujeme v minútach, takže vlastne keď plusom pridávame hodnotu, vieme sa dostať napríklad na hodnotu 10, čo symbolizuje 10 minút. Šípkou doprava sa posunieme ďalej na druhú sekciu v poradí, znova vieme nastaviť 10 minút. Šípkou doprava sa posúvame na tretiu sekciu, podržaním tlačidla plus vieme zrýchliť nastavovanie a tak ďalej. Sekcia číslo 4 znova vieme nastaviť napríklad 10 minút. V tomto prípade máme k dispozícii 6 sekcií.
Tu nám máme sumár naprogramovaných časov pre daný program, to znamená A, naprogramovali sme 4 sekcie po 10 minút, čiže totálne, tak povediac, nám beží program 40 minút pre trávniky. A znova sa posúvame ďalej a sme opäť na začiatku, to znamená na sekcii číslo 1, kde nám už bliká našich nastavených 10 minút. Ďalšou základnou funkciou dôležitou pre nastavenie sfunkčnenie závlahového systému je funkcia Water Days, to znamená dni závlahy. Ako prvé sa nám tam zobrazuje kalendárne nastavenie. Znova Ačko symbolizuje program A, ktorý nastavujeme alebo meníme. Na spodu sa nám zobrazujú dni v týždni od pondelka do nedele a bliká parameter, ktorý vieme meniť, respektíve vieme danému dňu priradiť alebo odobrať závlahu. Priradiť alebo ponechať závlahu tým, že je zobrazená kvapka, vieme buď preskočením, pokiaľ nechceme, aby napríklad v tomto prípade v utorok zalievala závlaha, tak jednoduchým mínusom závlahový cyklus v ten daný deň vypneme, rozblíka sa nám automaticky ďalší deň, tam buď ponecháme, alebo v nasledujúci deň znova vypneme závlahu. Takýmto spôsobom vieme naprogramovať celý týždeň dni, v ktorých chceme, aby zavlažovalo, alebo dni, v ktorých nechceme zavlažovanie. Keď sa preklikáme ďalej, tak po nedeli nasleduje nastavenie párnych a nepárnych dní. Funkciu ovládame tlačidlom mínus, nastavíme v tomto prípade párne dni alebo nepárne dni, čiže závlaha zalieva v párne alebo v nepárne dni kalendára. Keď sa posunieme ďalej, dostávame sa do nastavenia intervalu. Interval vieme nastaviť v rozmedzi 1 až 31 dní. Interval znamená, že keď sem nastavím napríklad aktuálne blikajúci parameter 2, tak závlaha bude polievať každý druhý deň, respektíve pri 3 bude zalievať každý tretí deň, pri 4 každý štvrtý deň. Neznamená to, že pokiaľ by som sem nastavil 7, že závlaha bude fungovať 7 dní v týždni, ale bude fungovať raz za 7 dní. Posunutím sa ďalej vieme meniť aktuálny deň v týždni, to znamená nastavíme sem deň číslo 6, to znamená, že tento aktuálny deň je číslo 6, to znamená, keďže nám polieva raz za 7 dní, tak závlaha prebehne v nasledujúci deň, čiže bude to 7. deň a znova 7 dní nebude zavlažovať. Závlaha bude prebiehať v cykloch raz za 7 dní. Keď sa posunieme ďalej a znova sme na začiatku kalendárneho nastavenia, všetky zobrazené zmenené hodnoty, ktoré vám zostávajú na displeji svietiť alebo blikať, sú nastavené, nemusíme to ničím potvrdzovať. Ďalšou z dôležitých funkcií je sezónne nastavenie riadiacej jednotky, Seasonal Adjust. Je to na zjednodušenie ovládania, kedy na jar potrebujeme ubrať zo závlahovej dávky, v lete naopak pridať nad nejaký normál, na jeseň znova ubrať. Aby sme sa nemuseli vrácať spätne do programu Runtimes, kde zmeníme všetky jednotlivé doby chodu jednotlivých sekcií pre každú sekciu zvlášť, tak to vieme urobiť tým, že nastavíme to generálne pre celý program percentuálne. To znamená, tých 10 minút, ktoré sme si tu nastavili, je v tomto prípade 100%. Keď chcem ubrať, keď chcem, aby tá závlaha polievala všetky sekcie, v našom prípade 4 nastavené, len 5 minút, tak tlačítkom mínus uberiem po 5% až na 50%. V takom prípade som celú závlahovú dávku znížil o 50%, to znamená, v našom prípade bude každá sekcia zalievať 5 minút. Naopak, keď chcem zvýšiť sekciu, tak znova v prírastkoch o 5% sa dostanem na hodnotu, povedzme, 150%, tým pádom každá jedna sekcia bude zalievať 15 minút. Aby sme nemuseli každú jednotlivú sekciu nastavovať znova v Runtimes a prestavovať, tak tu na to vieme urobiť na jednom mieste. Generálne percentami zmeníme hodnotu zalievania, buď pridáme alebo uberieme.
Znova nič nepotvrdzujeme, posledná zobrazená hodnota je automaticky nastavená. Funkciu pump si v tejto chvíli nebudeme detailnejšie popisovať, jedná sa o variabilné naprogramovanie centrálneho ventílu, respektíve ovládanie čerpadla. Nie je to úplne základná funkcia riadiacej jednotky na to, aby sme potrebovali spustiť závlahu. V každom prípade nám signalizuje, že centrálny ventil alebo master ventil je zapnutý a je funkčný. Ďalšou zo základných funkcií je manuálne spustenie sekcií. Hore nám signalizuje, že sme v programe A, jednotka nám symbolizuje sekciu číslo 1 a blíka nám tu 10 minút, ktoré sme nastavili run times. Keď sa teraz prepnem do polohy run, tak sa nám spustila sekcia číslo 1. Blíkajúci postrekovač na displeji nám symbolizuje, že závlaha, respektíve daná sekcia je v chode a funguje. Ak chcem spustiť sekciu číslo 2, nie sekciu číslo 1, ktorú mi automaticky ponúkne riadiaca jednotka, tak tlačítkom vpravo, respektíve ďalej sa posuniem na sekciu číslo 2. Jednoduchým prepnutím do polohy run sa nám spustí sekcia číslo 2. Opäť nám signalizuje blikajúci postrekovač, že sekcia pracuje. Pre vypnutie sekcie pred uplynutím času, ktorý tu máme naprogramované, sa prepnú do polohy off. Počkám, kým nápis off prestane blikať a sekcia je vypnutá. Ak chceme zmeniť čas, ktorý sme nastavili, chceme buď pridať alebo ubrať, otestovať nejakú sekciu, tak to vieme urobiť tlačítkami plus alebo mínus, napríklad na test danej sekcie. Aby som videl, ako funguje, mi stačí minúta. Znova sa prepnem do polohy auto run. Prakticky poslednou funkciou je funkcia off. Zdanlivo veľmi jednoduchá funkcia. V zásade týmto jednotku vypíname. Všetky naprogramované parametre zostanú zachované. Tak dlho, ako ponecháme ovládač v polohe off, zostane jednotka vypnutá. Keď ju chceme znova sfunkčniť alebo znova obnoviť polievanie, prepneme sa do polohy run. Funkcia off má ale ešte ďalšiu funkciu. Potrebujeme napríklad na niekoľko dní vypnúť závlahu a nechceme si pamätať, aby som sa musel vrátiť do polohy run a znova sfunkčniť závlahu, tak si ju viem nastaviť počet dní, ktoré má zostať závlaha alebo závlahový systém vypnutý. Je tam možnosť od 1 do 99 dní. Blíka nám dvojka, nastavili sme 2 dní, bude závlaha vypnutá. Prepnem sa do polohy run. Bude displej signalizovať to, že závlaha je síce vypnutá na 2 dní, ale tým, že sme v polohe run, tak po 2 dňoch dojde k automatickému obnoveniu závlahového cyklu. V polohe run jednotka štandardne funguje, môžeme to nazvať niečo ako standby mode. V zásade sa jedná o automatický chod riadiacej jednotky. Na displeji sa nám zobrazuje aktuálny čas, aktuálny deň v týždni a aktuálny mód času. V našom prípade je to 24-hodinový režim. Občas je potrebné riadiacu jednotku resetovať a môžeme začať programovať odznova. Vieme to urobiť tým štýlom, že otvoríme kryt riadiacej jednotky a resetovacie tlačítko sa nachádza tu na, je to označené ako reset. Je to štrbina, do ktorej vieme vložiť nejaký predmet, ideálne nejaký nevodivý, napríklad ako takéto špáradlo. Zatlačením a podržaním resetovacieho tlačítka dôjde k resetu riadiacej jednotky. Uvoľnením sa znova riadiaca jednotka rozbehne, aktuálny čas zostane zachovaný, všetky nastavené hodnoty sú vyresetované.